Milý kočiš. To bolo dobré. Príme skoč. Tamto koleso pilo vodu. Prečo by mal piť vodu? Dajte mu trošku vína alebo paleného. Pane kolego, zdržujete to inak, viete o tom? Vy ste sa vykotili. Namažte sa trošku. Není namazané, škrípe trošku. Takže ešte raz. Príme skoč. Zapriahni kone. To bolo dobré. Pretože kočíš. Čaká kráľa a kráľovnu. Kráľa kráľovna schádzaj dole schodmi a hovoria čo iné a komu inému ako nášmu milému kočišovi. Kočiš, opačne. Náš milý kočiš, opačne. Na to nemohol opačne neradí. Dnes by sme sa chceli povoziť na koči. Je koč vyčistený? Sú kone napojené? Môžeme vyraziť. Áno! Kočiš odpovedal. Kone sú napojené. Koleso namazané. No počúvate, dávajte rezerva. Aj rezerva je koleso inak. Len tak medzi nami. Jaký koč? Kolesa boli. Dobre. A tak koč. S kráľom a kráľovnou si to balí pekným jesenným lesom. Kone bežia po ceste pokrytej pestrým jesenným lístím. Po chvíli sa král, výborne, opýtal kráľovnej, teraz už môžete, či si nechce dať malú pauzu. Kráľovna súhlasí. A tak král hovorí opäť kočišovi. Náš najmilejší kočiš. Zastav, prosím ťa, kone. Aha, aha, aha. Sami dvaja idete. Obtočte, bude mať veľakrát. Ešte raz. Zastav, prosím ťa, to je tvoje? Brzda? Dobre. Zastav, prosím ťa, kone. No, ja to vidím tak, že dneska to bude strašne dlho trvať. To som nechcel inak, ale ja nemôžem za to, že to netrvá tak, ako to má trvať. Zastav, prosím ťa, kone. A koč. Kočíš. Zastaví kone. Aj koč. A kráľa kráľovná si môžu vystúpiť z koča. Kone. Hej, inak, dobre to bolo? Dobre to bolo. Kone. Dostali trošku ovsa. A po malej chvíli sa kráľa kráľovná rozhodli, že opäť nasadnú do koča a budú pokračovať ďalej v jazde. A teraz sa budú diať veľmi veľké veci. Potom sa však ozvalo silné škrípanie a buchot. Rezervy. Ešte ne. Kráľ vystrašený. No tak to nebolo dobre, hej, sadni si. Ale máš ešte opravný... Ne. Máš opravný termín, máš to 100 ľudí teraz na svadbe. Takže keď povieš, že kráľ vystrašený, tak sa postavíš a úplne, že vzorovo sa vystrašíš, dobre? Keď to bude málo, tak potom nalejú, takže skúš sa akože vystrašiť. Vzorovo dokonca. Kráľ vystrašený. Stačilo to? No, bolo to celkom. Sa opýtal kočiša. Idem. Náš milý kočiš. Na budúce nerozkopovať črepiny. Dobre, náš milý kočiš. Očíta to isté. Čo sa, prosím ťa, stalo? Nič. Kočiš odpovedal. Utekaj. To už bolo neskoro. Páni, dohodli sme sa týmto spolok alkoholikov. Stačí len trošku symbolicky, však nepijeme to ako. Po nebohom. Kočiš odpovedal. A teraz počúvajte, pravé predné koleso sa polámalo. To bolo takisto neskoro.
trošku. Fú, keď to tak vidím. Šťastie, že som na vine, toto by som nedal dneska. Kočíš? Zoskočí z koča. A ide opravovať a kontrolovať. A kontroluje a opravuje polámané pravé predné koleso. Pravé zadné koleso. Obidve ľavé kolesa. Skontroluje rezervu. A nakoniec všetky kolesa. Po malej chvíli sa král opýtal opäť kočiša. Či všetky kolesa sú v poriadku, či sú kone napojené a či môžeme pokračovať ďalej v jazde. Môžeme. Kočiš odpovedal. Dávaj. Tomuto sa môže kombinácie, slovenský dvojboj, ale ešte pivečko bude až potom. Takže, kočiš odpovedal. Neopakuj sa, žiť ten ďal. Kone sú napojené. Kolesa namazané. A môžeme pokračovať ďalej v jazde. Keď prídu domov naspäť na zámok, kone sa zastavia. Zdorové kone, že? Nepočuli kone. Valentín. Dobre, zdorové kone. Bolo to dobre? Slabé. Slabé, lievame. Jaké to bolo? Slabé. Počúvaj, ty si šéf. Podľa mňa to bolo veľmi dobre. Dobre. Slabé. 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 Áno, nevesta hovorí slabé. To je šéfka svadby, takže kone napájame. Končíš, aby kúpeš košelu. Páni, ale trošku rýchlejšie, pretože chceme tancovať. Už DJ sa nevie dočkať, keď máme púšťať megamixy, podiem a podobne. Takže, keď prídu domov na zámok, kone sa zastavia. Končíš. Zavedie kone do stajne. Skontroluje kolesa. Skontroluje, či náhodou nestratil cestou nevestu a ženíka. Také nevesta, také ženíka. Aha. Nestávaj. Vodu máš? Nemáme vodu. Nemáme. Nevadí. Aký god? Marlen Karvici. Nealko pivo môže byť, ako brzda. Ďalej. Počkaj, ta nevesta nebola. Nevesta sa nepostavila, vieš. V porádku. Krála kráľovná. Zase pijú. Áno, nevadí, vypíte. Patoško, toto zostrihaj, aby to netrvalo hodinu, hej. To už je na tebe potom, dobre? Aj ten kombinuj, dneska tu každý kombinuje, len ja som ešte dneska nekombinoval. Ale páni, my som tým akože nenarážal. Nie, až potom neskôr. Takže kráľa kráľovná hovoria komu inému ako nášmu milému kočišovi. Že kočíš. Ale áno, ešte raz. Šafáži. Náš najmilejší pán kočíš. Áno, ešte raz. Ten dneska skudne. Dávam to ešte raz, toto on povedal. Kočíš. To nebol môj nápad. Že ešte raz vám povedať. Kočíš. Dobre. Už je spocený. Kočíš je spocený. Ale dobre, posledný krát. Náš milý kočíš. Ďakujeme ti z celého srdca. Bola to nádherná jazda. Takže páni, zatieskajte kočišovi. Koníkom naposledy zajedžia. Koník nezajedžal, ale tým ešte posledný krát. Všetkým kolesám. A kráľovi a kráľovné samozrejme. No a zatieskajte sami sebe, že ste dobré publikum a že ste ma vydržali počúvať.